Okay, operator. As part of the Foundry initiative, you have been stationed here to build a factory. Wait, what is that? Look at this little guy. I bet he was sent here with instructions. Maybe I should translate. To succeed with our mission, we will need to extract resources, craft machinery, and set up automated production lines of quality and quantity. To explore the planet and expand the factory. Below the surface and across it. What? A new mission? Robots, huh? And lots of them? All right. It looks like it's up to the three of us now. This will certainly take some effort, but as we say at headquarters, build anything, automate everything, and optimize to perfection. And then, who knows what comes next? Ahoj, dámy páni, ja vás vítam na mojom kanále Foundry. No a dneska by sme mali začať robiť montážnu linku, takže to už som si nachystal. Robím sa to takto, že vlastne na poschodie vyššie budú vlastne tie montážne linky na tie komponenty. Montážne, áno. A tu budeme skladať robotov. Ako by som to dal do tejto strany to dám, takže tu máme všetky 4. Dúfam, že to bude fungovať a tu nadáme filtre. Takže tu počkaj, ešte z ktorej strany sa to plní. Takže začiatok linky. Linka bude. Dajme tomu, že tu takto hneď. Ako to je o jedno širšie. Nebude to symetrické. Tak to dáme takto troška posunuté. Takto zarovno. Nezmestil by sa to na takto. Takto. Týmto smerom 3, 4. 3, 4. No. Aha. Čiže tu nám musíme natiahnuť kabel. To potom. Takže výrobník. Prečo mám len 3 výrobníkov? Ja som ich robil 5. A tu sú vstupy, čo je z druhej strany? Jo. Fajn. A prečo je tu nástup? No takže musíme natiahnuť kabel. Jo, to je pekne ďaleko. A tam som vral, že to potiahnem popod. No už mám tam aj ten výrobník tých modrých pásov. A tu som ešte urobil, že vlastne ako sa nám robia tie montážne súčiastky, tak to som dal pristávaciu plochu a posielajú to na orbitu. Tým pádom nemusím nakupovať. Sme sebestační. No,
Čo som chcel? Elektrika. Dáme malé stĺpy. Máme ich kopec. Tak. Už? Dokončené. Kde som, tu som. Takže modernizácia stanice. No, ja som vyskúmal túto laboratoř a tam vlastne, to som mal vyskúmať ako prvé. Sa mi tu otvorila táto laboratoř a vlastne, ako ja predávam, tak vlastne tie veci získavajú nejaké tie XP, skúsenostné body za predaj a potom tie body môžeme investovať. Ja zatiaľ dávam takto, že 5 bodov do kvality, že vlastne aby sa zvýšila cena a potom keď to má na 5, tak to znižíme hmotnosť, aby sme mohli prevážať viac. No, zatiaľ roboty sa nepredávajú. Dron pre údržbu nikto nechce ani. Dopravný dron, no. Aspoň vidno, že čo sa najviac predáva. Dopravný bod. No ale dáme niečo skúmať. Späť. To vlastne predajná platforma nie. Dokovacie vesmírne lode. Nie, to je palivo. Prišiel som na to, že vlastne aj palivo tam môžem posielať. To si potom urobím, ale... Komunikačné centrum. Aha. To je potom čo sa... Jaj, oné! Tu nás vyskúmali a teraz vyskúmame Vysokúpec. Vysokúpec. No a potom už do nekonečna môžem upgradeovať efektivitu ťažby. A chcel som počkať na tie elektrické. Tých elektrických stĺpov mám dosť. A káblov. 5. No, Vysokúpec to postavím asi niekde inde, kde bude poblízku všetky suroviny. No si to nepamätám, že tam vlastne všetko išlo. Jaj, prečo si neťahal elektriku hneď? No nebudem ťahať pomedzi stĺpy, aj to. Takže... Osobný asistent. Aha, počkaj, to napôjde pripojiť ramen. No. No musím doviesť trup. Ja nemám filtračné. Čo potrebujem? Desky, strany. Akurát. Takže...
Jeden, dva. No. Tu nastavíme torzo. Som to robil. Tak. Tak, a už je torzo. A mali by... Nemôžu namontovať ruku, lebo ju nemajú. Ramena. Rovno do stĺpu. To nevymyslíš. Takže budú montovať ruky. Ako majú rýchlosť? 32 za minútu. Ty brďo, no. Takže pokiaľ by som chcel, aby toto fungovalo 1 k 1, tak to nám bude musieť... Toto montuje 6. 32,64, čiže 2,11 tých strojov. Som zabudol, že ono to robí úkoly, že osobný asistent privariť. Práve. No, privariť práve rameno. A to potrebujeme ešte hlavu, čiže 2 a 2 nohy, ďalších 5. Takže počkať, takto. Pokročilo strojné diely. Textu. Desky. Desky a budú desky.
sa zvárajú. Tak to začneme dávať nohy. Alebo hlavu. Privariť hlavu. Takže potrebujem... Oh. Najprv hlavu. Takže osobný asistent. Ne. To je hlava. Nohy. To sa bude zvárať a to na sebe dodávať nohy. Áno, to málo. Takže to sa bude dávať. Tu sa zvára tá hlava, dobre. Teraz postavíme na nohy. Osobný. Pridať levú nohu. Osobný, privariť ľavú nohu. Osobný, pridať pravú nohu. Osobný, privariť pravú nohu. A na záver osobní. Ruka, noha. Potrebujeme farbu. Je toto farba? To by mala byť farba, že? Barva,
Jo. Podожди. Tak. Tak a som nalakovaný. A teraz by to chcelo... No, ako to má byť pripojené. O jedno vedľa. To je ako... Trafili sme sa, super. A teraz to už iba nakonfigurovať. Zbožitovali na vesmírnu stanicu. To je ten osobný asistent. To je 2K55. A už tam budú ladovať. Máme našu montážnu linku. Čakám, keď nám ho odvezú. Ešte to bude chcieť nejak nejaký ten základ. Pránik. A? Prvá loď. A idú to rozvážať. No, došli kocky. Super. Takže máme našu prvú montážnu linku. Nádhera. Akorát, že to už nepôjde tak úplne plynulo. Čakajú sa na ruky. Došli ruky. Počkej, ako, že došli ruky. A však ruky sú tu? Nevráti mi, že on je zahltený. Čiže budem musieť mať na každú vec jeden výťah?
aby sa to nezasekávalo. No prísam fakt, aha. On sa zahltil trupíkmi. A nohy ruky už nejdu. Takže mi bude stačiť úplne základný ten výťah. Výťah opäť nechodí. Ocel. Kde je ocel? Som slepý, alebo ji nevidím? A to je posledná ocel. Moc jej nemáme. Sa vyrába ocel. Aha. Už nám dochádzajú oranžové. Takže budeme musieť už riešiť. Budeme vyriešiť oranžovú. Už tak toho málo posiela. Tu ide plno, ale... Machines making machines, how inspiring. With this magnificent piece of engineering, we'll mass-produce robots on an entirely different scale. Good point. Compared to our production capabilities, our smelting capabilities feel meager. The archive shows a blueprint of an impressive building, the blast furnace. We need it now. Yeah. Good point. Compared to our production capabilities, our smelting capabilities feel meager. The archive shows a blueprint of an impressive building, the blast furnace. We need it now. To som musel drtič. Máme len jeden. Drtič. Blázen je úplně plný. No, tu nám dochádza ruda.
jednotkový. No, teda by sa to mohol troška rozbehnúť. No ale... Tu nám toto stojisko dojde. Mapa. Tak to narazíme druhú žilu. Potom. Kde sa robila tá oceľ? Nie. Tu. Že som to vlastne chcel stavať tie výťahy. No, takže tu na to nové nalezisko bolo to hlboko. Vlastne my sme vo výške nejakých 127 alebo 117, už si to nepamätám. Čiže 60 metrov pod zemou. No takto som dal výťah. Vstupom som dovliekol elektriku, nechcel som ťahať káble. No a tu máme toto. A tu na niekde by mala byť diera, ktorou som sem padol. Počkaj, kde je? Tu je. Ups. Takže vidíte, ako hlboko som sa tam... už keď som bol dole, sa mi nechcel vrácať, že mohol som použiť dynamit. Takže tu máme výťah. Zvýšil som kadenciu drtičov, takže už to teraz stíha. Zase som podával tie modré pásy, aby to išlo ešte rýchlejšie. Takže oceľ už stíha. Bomba. No a tú výrobňu som teda poposúval, že pre každú som urobil zvlášť výťah. Ako to ma... To by ma fakt napadlo, že keď budem mať viac vstupov a že to zahltí ten výťah jednou surovinou. Na budúce budem vedieť. Takže to nás pekne 4 výťahy. Pekne to tu naroz. Akorát, že som mohol tieto dve prehodiť, ale už sa mi nechcel. Možno to prehodím, ale... Kvôli tomu teraz tie pasy sú tu na prehodené, že vlastne trupy sa robia tu, hlavy sa robia tu a hlava ide až tam dozadu, no. Počkaj, tu nás sú... nohy. A to sa stále nezobralo? No tak to zmažem. Na čo čakáme? Je to naplno. Našťastie on si drží po troch, takže môžem podoplňať sklady. Keďže ich mám tu na mraky. No a pozrieme sa na... Keďže je ten panel. Takže sa musím ísť pozrieť na orbitu. Takže toto zlepšiť hmotnosť, on sa dá len 4 úrovne a potom budeme efektivitu výroby. Neviem. Čistiaci robot. Takže na 5. Screenbot. Osobný asistent, aha, už získal. Takže
Takže už sme ich trocha predali. Super. To na. Tak. Spadky do laboratoře. 114. Dobre. Skúšam si, že mám 10. level a 1,5. Čiže o polovicu dostám viac XP než normálne. A stalo to, vlastne to sa stupňuje, že napríklad na začiatku stalo 1000, potom 2000, potom 4000, 20 000, 50 000, a teraz už 10. level stojí 132 000. A mrkneme sa na naše dlžoby. Plocha hangáru. 24 voľných miest, lietadiel. A vlastne to by som mohol nakúpiť. Zásobárna pohonných hmot, to ešte... to som začne potom, to musím urobiť výrobňou. To bolo dosť komplikované, galaktický trh. Nie, nepotrebujem financie. Takže ako... už sa... Dron na údržbu, neviem, prečo tieto sa nepredávajú. Ani secí drony. Pritom... Asi poptávka... Dopravný, farmársky... dopravný dron. Čiže tieto 3 drony sa nepredávajú a neviem prečo. Celkové trhy dron. Asistent. Dron pre údržbu. Sa ich predal 2000. Sázecí dron, 50 sa ich predalo. Dopravný dron. Ich sa predalo 0. Svačinavý, prepravný viecky. Ale kde je robot? Robot. 0. Vojenský robotický osobný asistent. 0. Tak na to sa musíme mrknúť. Takže mapa galaxie. No a kde by chceli? Hornícky asistent. Získať licenciu. Počkej, ja ho nemám nastaveného. Dobre. Pridať loď. Vesmírna stanica a prodejná platforma, jasne. Aha, tu na povoliť. Tak. Preto to i nepredávame, lebo nebol nastavený. Teraz sa začnú. Takže všetko máme o 50 plus 50%. Tak ako máme ich dosť, tak peniaze sa sypú. Tak, to je toto. Vesmírne lode všetky lietajú. Ako väčšinou kúpim tie malé T2, celkom sa za 15 000. Potom už keď nebudem vedieť čo s peniazmi, ale najprv sa potrebujem zbaviť dlžovob a zvýšiť kadenciu predaja na víť, už ako sme toto všetko už obchodujeme. To vlastne ja som teraz kúpil. Nie, mám limit 25 sektorov už máme, ale obchodných aha. Nemám loď. Stanica, kúpiť loď. Takže sa kúpime nejaké, aby sme tam mali 20 miest. Tak. A tu na. Pridať loď. Super. Kde ešte majú záujem o? To je hornícky, vedecký, tu na obchodujeme, tu na hornícky, vedecký a prepravný bod, no. Vedecký asistent, tu na chcú asistent. Dobre.
asistenta, aj to napredávame. Farmárskeho. Tam som pozeral. Vedecký, farnícky, toto som pozeral. To na kde ešte neobchodujem. Asistent, aj tu chce asistenta, vedecký. A tak to dá, dopravný bod. Tak. A ešte kde máme, a tu na. Vedecký, hornícky. To nám majú celkom dosť. Asistent. Keď viem, že koľko ich potrebujú, že tam to písali na poptávka 48 za hodinu. To nestíhame, keď sme chceli, ale tak majú poptávku. A teraz už takmer 100 za deň. To je slušné. Dobre, takže v takomto duchu budem musieť postaviť ešte ďalších tých 5. Koľko ich je? Takže robíme takto, takže ešte 4. Takže masaker. A keď si zoberiem, že všade potrebujem tieto hydraulické, ktoré tu už nie sú, no aj tieto súčiastky, aj tieto hydraulické piesty a vyrábame ich tu na, počkajte, som to vyrábal. Tu sa robia sudy. Tu sa vyrábajú piesty. Mám jeden závod, takže budem to musieť navýšiť, ale už nemám. No, na budúce asi, ale tak asi určite sa pustíme. Počkaj, som to nevyskúmal. Aha, sa skúma vysoká pec. Takže budeme musieť počkať, nech sa vyskúma vysoká pec. A tam je problém ten, že vlastne na vysokú pec potrebujem na fialové. To je tu na vysokú. Nie, to je dron. Tu sú išli fialové teraz. Tady to prebehli. Nemám na jednu tuto. Tu kde ide raz za uhorský rok čosi. Dobre, nevadí. Takže tu nám a vidíte, že to nájdu. Procesory v pohode, súčiastky v pohode, ale tie hydraulické piesty, tie sa robia pomaly. To je fabrika na tekutiny. A na to nemám. Desky a polymer. Takže musím navýšiť výrobu. Poliam. Kde sú tie poliamidové? Tu sú. Prosím. To bolo tu. Či nie? Ba? Tu idú tie piesne. Takže stále navyšovať výrobu, aby sme stíhali. Tu máme ešte trubku. Ops. A teraz sa začne fičať. A tak to za každým, čo chýba, navýši sa výroba
Keď sa navýši jedna výroba, tým pádom začne niečo chýbať, zasa sa tamto navýši a takto je vlastne zaciklený kolobeh. Ale vidíš si, že už tam s tou výrobou, tým tavením, hlavne tej oranžovej rudy je problém, takže to bude musieť riešiť. A ja si vôbec nepamätám, to uvidíme, až keď vyskúmame tú vysokú pec. Takže na budúce sa pustíme do vysokej pece, ktorú podarilo sa mi ju niekedy spojazniť? Asi nie. Dobre, takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.